dnešnom krátkom videu vám v jednotlivých krokoch ukážeme, ako urobiť promo na prom. Krok číslo 1. Kvalitný brainstorming obohatený o pochutiny podľa vlastného výberu. Brainstorming býva plný šialených nápadov, z ktorých musíme na konci vybrať aj tak len tie, ktoré je možné zrealizovať. Pravidlá sú sprevádzané nekontrolovateľnými výbuchmi smiechu a práve pri tomto kroku sa naše vzťahy utužujú najviac. Krok číslo 2. Písanie scenára. Napísať a vymyslieť scenár nie je zďaleka jednoduché, pretože je potrebné myslieť na každý detail. Ale po kvalitnom brainstormingu sa píše o mnoho lepšie. Tretí krok. Príprava kulís a technického vybavenia potrebného na natáčanie. Aby bolo video na úrovni, je potrebné zabezpečiť množstvo vecí. Rôzne kostýmy, priestory, techniku, kompars či kulisy. Krok číslo 4. Natáčanie videa. Točenie promo videa môže trvať aj niekoľko hodín, dokonca dní. Tu platí pravidlo, viac záberov nikdy nie na škodu. Krok číslo 5. Strihanie a postprodukcia videa. Zábery sú natočené a neostáva už nič iné, len im dať tú najlepšiu podobu. Po schválení výsledného produktu členmi tímu môže promo video uzrieť svetlo sveta. A teraz, chcete vidieť finálny produkt? Ako vyzerá promo na promo?